najprv sa... Tu sa to nejako zmenilo, nie? Tieto stopy tu bol... neboli. No hej, tu sa to zmenilo. Barikády. Jody tu už nie je. I'm Austin. I'm new. Welcome aboard. Where are you from? Oh, around. Yeah, me too. We all are here. Normálne, že strážcovia, ty! A ľudia, minule sme si to odmakali. Oh, kto tu spal s koho manželkou? A sakra. OK. Každopádne ľudia, vítajte vo 8. epizóde Wastelandu 3. Minule sme sa postarali o Dorsio v tej záhrade bohov a... vidím, že to... ľudia sa tu bavia, vraciajú sa k životu. V popise videa máte pár počaných kanálov a poďme proste na to. Akože dnes očakávam takú viac pohodovú epizódu, bez nejakej akcie a podobne. Kto sa opýtal otázky? To sa tu pýtal pár otázok. Sú tu nejakí pomenovaní ľudia, že by sme sa z nich... O, Traveling Basker, to je kto? Zdravím. Jaj, takže on proste nejaký muzikant, okej. Každopádne, nemáme toho príliš veľa čo na práci ľudia, nechcem to príliš zdržiavať. Máme ísť za šerifkou naspäť, že sme sa postarali o tých... no, o tých Dorsiov v tej záhrade, zatkli sme tých rebelantov. Počkaj, chcete mi povedať, že práve nejaká Rosie volala na naše veliteľstvo? Lebo jej tam vraj tečie voda. No počkáť. Môžeme sa tam ísť pozrieť. To je tady, ak sa nemýlim. Tak to počkáť, vyskúšame. Uložíme. Poďme sa zistiť pre tú srandu. Pokašľané decka, že tam zvoníme. Tam bude nejaký quest, ja už to cítim. Takže, ale vráťme sa k hlavnému bodu našeho biznisu v tejto epizóde. Vraciame sa za šerifkou. Mali by sme dostať šéfa väznice. A vlastne, zatkli sme tých pár rebelov a poslali sme si ich do našej základne, že? Takže... Troy a Bandy. Čo je? Troy! Those old people are looking at us? Akí starí ľudia. It's okay, Brandy. I got this. Ale ty to máš. Perv douchebag. Wait a minute. You're old, right? Can you get us some beers? A stupid Mary Milk Teeth won't sell us any. Too young, she says. Poďme repovať, mladíci. Pitie a drogy nie sú cool, okay? Zostaňte v škole. Môžeme im dať alkohol, ne? Holy shit. Can you just... Ew! Ne. Lame. Jasné, lebo vy si myslíte, že alkohol a drogy sú super. Úžasné. Hej, Paperboy ozaj, ty si zapra... Extra, extra! Hey, you're the Rangers! Well, first time we met, I didn't know you were in town. Heard all about you now. OK, takže si nás počul, paráda. Well, it's the only safe place we've got. Vegas is gone, the robots saw to that. Refugees say the East is dying too. Might still be a couple nations out there, Motor City Combined and Buckeye Republic, but they were at war last we heard. Okay, takže... Colorado's the only safe place left, and we have the Patriarch to thank. That makes this town the best place in the world, near as I can tell. Okay, takže nemajú kam ísť, lebo inde sa nedá ísť a inde je to možno aj horšie. Pohodička, dobre, moje staré, dobre. Ó! Either of you ever worry about getting hits to a pillory? Hell yeah! A sakra, tu už skončili tresty, alebo čo?
Austin, čo tu stále robíš? Padaj na základňu, chlape. Patríš mne, ak o tom ne... Nič, nič, ty ma sem neťaháš. OK, takže naspäť k šerifke. Ozaj, ja som to hovoril, že máme tých zločin, tých rebelantov u nás, tak som nevie, tak uvidím, ako bude fungovať spravodlivosť v tomto svete, lebo šerifka možno nebude dvakrát šťastná, že som si ich nechal poslať k sebe. OK. Á, jasné, bohácka štvrť. No dobre, tak sme tady. Ja si to radšej uložím. Späť za Daisy. Takéľu, blbé saveovanie. Nechce sa mi robiť príliš veľa saveov, tak poďme na to. I like your style, Rangers. I asked for a favor and you came through for me. Of course, I'd have liked it better if you sent Isaac Reed and his trade friends to me, rather than locking them up in Ranger HQ. No, vidíte, mal som ich sem poslať. Bolo by to lepšie. Trošku je vadí, že som si poslal toho Reeda k sebe. It seems to me that if somebody commits a crime in Colorado Springs, they should face Colorado Springs justice. And I sure would appreciate it if you keep that in mind for the future. Nikto nám nehovorí, ako máme robiť svoju prácu. Well, I'm sorry to hear that. Hopefully, once you see how things work. Now, before I forget, let me introduce you to Hope Emerson. She heard all about you coming to town and she wants to join up. Ain't that right, Hope? Hope Emersonova. Pleasure's mine, Rangers. Ran the lockup in a little town called Amity on Colorado's eastern border. Figured I could do the same thing. Amity got flattened by the scar collectors a while back, so Hope came west. Been trying to get her to join the Marshals ever since, but she keeps turning me down flat. Kto je Amity? We have some differences when it comes to crime and punishment. But that aside, she's smart, honorable, and she'd be an asset to your organization. Okay. No jasné. Great. I'll head over to Ranger headquarters in a bit and start fixing up your brig. I can't think of a better way to serve than to ensure that our justice is fair. Tak preto sme si poslali tých rebelantov k nám. Dobre, takže niekto, kto je čestný a bude sa správať férovo. Čiže sme zistili, ako sa stali do mesta? OK. Isaac Rick sa priznal, že im pomohol. Ale bolo to Faram Brigov's gang, ktorý ich pustil dovnútra. Well, since you already dealt with Isaac, let's concentrate on Brigo. I'll never understand why the Patriarch let that rat set up shop here. Been nothing but trouble, so him making a deal with the Dorseys doesn't surprise me in the least. Bol samé problémy ten Brigo. In fact, I had a hunch he might be involved, so I sent my best man over to his nightclub, the Little Vegas, to search for a connection. Oh. Haven't heard back from him though, and I'm a little worried. Takže poslala si niekoho čmuchať do nočného klubu Malý Vegas a čuduješ sa, že odtiaľ sa nevrátil. Dobre, buď ho tam opili, buď ho tam umučia, no. Say, what if I asked you Rangers to go to Little Vegas and check up on him? And if you happen to find proof that Brigo helped the Dorseys while you're there, well, feel free to cuff the bastard and haul him in. Ak nájdeme dôkazy, pokojne. Take down Brigo for me, and I'll make sure your HQ gets the best equipped armory this side of the Rockies. Guns, ammo, armor, the whole shebang. Takže šéfa zbrojnice môžeme Marshall dostať. I sent to the Little Vegas is named Delgado. Family man and the best inspector I've got. Keep him safe, and I'll owe you another favor. Okay. Always a pleasure, Rangers. Okay, super. Hope Emersonová. Salutuje. Thanks for talking to me, Rangers. And I'm grateful to Daisy for the introduction. I thought there might be a bit of a job interview first, but if you're ready for me, I'm ready to start. Pokecáme. What do you want to know? Vyzeráš príliš nadšene na to, aby si bola žalárnička. Nie je to obvyklá práca, čo ľudia chcú. No. And the people who do are usually sickos who get off on bossing around convicts and making them squirm, right? Well, that's not me. I promise you. I became okay. a jailer after getting locked up myself when I was a kid and seeing the job done wrong.
We expect the law to be fair, from arrest to trial to sentence. But too many people forget that incarceration is part of the process. A big part, and often the least fair. To je pravda, že ľudia zabúdajú, že to uväznenie je súčasť toho procesu a niekedy to zneužívame. People in jail are there to learn from their mistakes. In a bad jail, all they learn is to mistrust the law and fear their fellow man. I want to make your jail a good jail, where everyone is treated fairly, regardless of their crime. Ja, a my mesto, and everyone has a chance to improve themselves. Jasne, chce, aby sa tam zlepšili. Okay. A prečo si odišla za Amity? It's not fair anymore. Aha. Scar collectors rolled through and took everybody they could catch for slaves. Then they burned the place to the ground. I led a caravan of survivors to Colorado Springs, and I've been here ever okay, since. Okay, takže nejakí kolektory, to bude Mass Effect 2. Zničili mestečko, tak viedla sem uprchlíkov. A prečo si si zvolila nás oproti maršálom? I respect Daisy's determination to keep Colorado Springs safe, but I don't agree with her methods. They're too savage. Sú príliš barbarské. Take ako? The pillories, for example. The marshals shackle prisoners into them for the smallest of crimes and leave them exposed to the cold for hours. They lose fingers and noses and ears to frostbite, if they survive at all. To naše ukrižovanie. What does that accomplish? Other than cripple them and mark them as criminals for life. After that, how can they become good citizens? How are they to believe that the law is fair? Okay, takže niekto, koho potrebujeme do toho väzenia naozaj. Daisy tells me you've been tireless fighters for justice in Arizona. Settling disputes, breaking up gangs and militias, putting down a plague of robots. And that you're here in Colorado for the most noble of reasons. To save your people back home after a terrible disaster. No, to je v podstate pravda všetko. I hope she wasn't blowing smoke, because she made you sound just like the sort of heroes I want to work for. Okay, ďakujem za pokec. Thank you. I'll be there as soon. Looking forward to working with you. No, dobré. No, takže sme šerifku trošku naštvali, že sme tých rebelantov zobrali k sebe. Hej, Austin, akože toto čo je? Nezabúdaj. Wow. Can't thank you enough for saving me. Please be safe. Don't worry, mom. Your boy is gonna be a ranger. To je super. Mi nenapadlo takto, že... Dobre, ako máme tie úlohy, aby sme sa na to pozreli. Mission log, full house. Aha. Takže toto je vedľajšia úloha. Ísť do toho Vegasu, ale hodilo by sa nám do zbrojnice mať nejakého šéfa. Full house. Dobre, doktora máme. Máme šéfa väznice, teda šéfku. Toto je hlavná úloha, aby sme sa rozbehli. Ja by som sa chcel pozrieť do našej základne, viete, úprimne. Lebo chcem vidieť, či sú tam nejaké reálne vizuálne zmeny, lebo ja to mám veľmi rád. Keď vidíte nejaký progres vo svojej základni a tuto má taký veľký potenciál, že to bude nejaký veľký progres. No poď, načítaj sa, nech sa tu nezdržívame. Teraz som zvedavý, či tam už Austin bude, alebo ešte nebude. A či tam bude aj tá šéfka väznice, alebo nebude. Už by tam mohli byť, akože poďme sa poobzerať, či sa dobre rozbijame. Doktor by tam mal byť ozaj. Preto som sa ani neliečil z toho zdravia, lebo využijeme služby doktora, čo máme. A uvidíme, ako nám to pôjde, a keď tak skočíme rovno do toho nočného klubu. Myslím si, že to je dobrý bod, kaďal sa rozbiehať, lebo doplňa to zároveň aj tú hlavnú úlohu, že získame šéfa zbrojnice. Čo? Zahodí, samozrejme. No poď. Tak. Na prvý pohľad asi... Hello, Rangers. This is Gideon Reyes. I'm addressing you from Broadmoor Heights. Okay. The patriarch has made known that you are in need of logistical support. Takže volá nám nejaký Gideon Reyes. Je sa Broadmoor Heights, to je tá bohatá štvrť Colorado Springs a potrebovali sme nejakú logistickú podporu. Okay. Speak to a few people.
In exchange, I'd like to ask that you hear me out on a proposition. Takže má nejaký návrh. Je ochotný sa s niekým porozprávať, proste trošku rozhodiť sieť, že nech nám dajú podporu, ale musíme ho vypočuť. But these are unusual circumstances, and Colorado Springs' future hangs in the metaphorical balance. Isto. I'll be at the church in Broadmoor Heights, and I'll tell the marshals to let you through. Come find me here. Okay. No, takže máme ďalšiu hlavnú úlohu. Hlava jednej z rodín, Ak mu pomôžeme s problémom, ktorý ovplyvňuje budúcnosť Koloráda, okej. No dobrá, najprv sa... Tu sa to nejako zmenilo, nie? Tieto stupy tu neboli. No hej, tu sa to zmenilo. Barikády. Jody tu už nie je. I'm Austin. I'm new. Welcome aboard. Where are you from? Oh, around. Yeah, me too. We all are here. Normálne, že strážcovia? Tyjo, to sa mi páči. Zdravím. Hope you catch that victory kid soon. Before he hurts somebody. Austin! Hello, Rangers. Permission to speak? Povolenie udelené. I just wanted to say thank you again for saving my life. If you hadn't talked to Judge Watkins, well, I wouldn't be here, And I'm really happy to be here. Okay, ale... I guess that's all I wanted. Oh, and, Mom thanks you too. Ešte, mamka nám ďakuje. Takže normálne takto suverénny strážca sa z neho stal. Paráda, dobre, čo tu máme? No ty vole! Pardon za to, tu sa to trošku upratalo. Tyjo, akože seriózne sme získali strážcu. Myslím, že to bude ťažké, ktorým toho Valor kidu z Denveru v jednom piece. It's gotta be done. Teda pozrite na to, ľudia, toto je totálne upratané. No aha, toto vyzerá, že garáž nebude ešte uprataná. Jody! Still not feeling great after everything at the lake. Hope you don't mind if I take a little more time. Still healing up, but I'm later. OK, takže ešte sa lieči, jasné. Ty, ale akože toto ma prekvapilo, takýto progres, toto sa mi páči. Ty! Tyjo! Dúfam, že mi neničíte robotíkov. Oni sú tu povolení. Hey, November. Got a delivery for you. November? To sme... Aj to sme akože my. Tyjo, ten sa tu tiež zabýval. Zdraví Marcelo. I'll sacrifice some elbow room to save more people. That's the only sane thing to do. Okej. Tyjo, ale dobre. Akože toto schvaľujem. Toto sa mi už fakt páči, že vidíte tie zmeny. Takže seržant Gradsky... To je toto. That Valor kid doesn't sound much more stable than his brother. Okay. To vieme, to budeme musieť zistiť. Glad to see you back, Rangers. Cleaned up the worst of the mess in your absence. No super. Now. What can I help you? Nejaká donáška. Diligent Joe came by with the supplies you asked for. Should help us get on our feet. Anytime, Rangers. Always happy to tell you. Flammenwerfer. Akože fakt sme dostali plamenomet. Hezky. OK, nejaké zbranie. Jaj, to bude možno od patriarchu, že? OK, to potom sa pozrieme. Dobre, takže. Toto by mala byť... No, to vyzerá upratane, tak sa na to pozrieme. Predpokladám, jasne, tu máme Kodiak. Už zaparkovaný, paráda. Len ešte nemáme šéfa, takže to tu vyzerá... Totálne ešte rozmetanie. Okej. Ja som možno toho robota tu mal nechať a oni by to možno nejako ho zmenili, čo? No nevadí. Nebudem riskovať, že by ten robot tu zabíjal. Vtedy čo tu bol, viete, ten robot? Pavúči robot. Zdravím, Duncan. Jeda, dobre, Victory ho poriešime. Oh yeah! Hoj. Ja si môžem zmeniť aj toto a toto equipment. Takže nejaký minomet. Brnenie. OK.
Takže Kodiak má seriózne možnosti. Seriózne možnosti na upgrady, paráda. Dobre, zbrojnica, tá sa asi príliš ešte neupratala. Pozrieme sa sem. Medbay. Odomkol si si, no, ozdravovňu. Tu môžeš kupovať zásoby, liečiteľské zásoby, OK, a doktor. Paráda. Ember, jaj, to je tá baba, čo chcel, že bude náš doktor, ak sa o ňu môže postarať. Doktorku. Hey, Rangers. I'm here at last. No vidím. It'll take a while. But I think I'll be able to make an actual surgery out of this place. Just need to call in a few favors for equipment. If you need treatment now, well, I think I'm ready for that. Okay. What do you need? Fine. Everything is fine. Takže je v poriadku. For now. Of course. Have a seat. Dobre, takže nás všetkých vylieči. Zadarmo. Dobre. I brought a few things over from the garage. Not much yet, but... OK, tak čo tu všetko máš? Vieš čo? Zober si všetky tieto junky, ako sa to nazýva. Tyjo. Koľko stoja? Tyjo, ešte sa netopíme v peniazoch, sakra. To je najhoršie na týchto hrách, že sa musíte ako keby rozbehnúť aj v peniazoch. Viete čo, zatiaľ nebudeme nič kupovať. Máme celkom dosť a samozrejme máme ľahšiu obťažnosť ako najvyššiu, takže sme v pohode. Dobre, to by sme mali hentú časť. No, hneď to tu vyzerá lepšie. Dobre, tak co pak máme tady? Archívy nejako sa zmenili. Asi nie. Ja aj počkať, ja môžem prerozdeľovať body. Aha, hlavne sebe môžem prerozdeliť body. Koordinácia, jasné. Nech to vybavíme. Automatické zbrane, no. To by sa hodilo vylepšiť. A plus ešte zlepšíme kick-ass. Nech viem ukecávať. Ešte lepšie. OK, ty moja obľúbená. Nerd stuff. Zlepšuj nerd stuff. A budeš sa lepšie baviť so zvieratmi. Tak, atribúty. Tak, rýchlosť. Tak. No už aj tebe môžeme, paráda. Koordináciu. Nech máš viac akčných bodov. Malé zbrania, akože je totálne vylevelovaná, čo? Mechanics, neviem čo je dať. Budeš aj dobre sníkovať. Tá, dobre. Počkať, keďže máš zlepšenú toto vec, môžeme tu ďalej hackovať. Toto sme už čítali. Môžeme ešte aj štvorku. Nejaké dáta. Poručík Amor kradol nejaké veci. Nejaké glance, akože pohľady. Nejaké... To sú nejaké dôkazy. Jaj. Nejako zdrhal, OK. Jaj, že bol vymazaný, ale nebol poriadne akože odobrať si zo systému, kto keď môžete obnoviť dáta. Plukovník Forkhead. Ďalšia samovražda dnes, sme príliš viditeľní, Peterson je obrany schopný, ale obliehanie vyčerpáva fyzické mentálne. OK. Evakuácia do druhého komplexu. Takže sa dozvedáme ešte viac históriu tohto zariadenia. Archív zatiaľ nevyzerá, že by sa nejako rapidne zmenil. Tu máme našich uprchlíkov. Dale! Well,
Don't worry about it. They've taken care of us so far, haven't they? Aye, aye, aye. Yeah, but when push comes to shove... We'll see. We'll see. No, tak to budeme riešiť rozhovorom najprv, okej. Pitching in where we can. I hope we've been some help at least. Anything you need, careful out there. It's an uncaring one. Čo to je zrazu otvorené? Okej, nebudeme meniť. No dobré, ale už sa bežme k pol hodinke, ale zase viete, chcem to tu prevetrať. Zdravím. Tackett's people are nice enough, but they're really underfoot. Okay, chlapíci. A psíčkovia sú stále vonku. Ó, tu vidím, že sa tu trošku fakt upratalo. Zdravím. What do you think? Scrubbed up nice. What can I do for you? Pekne si toto vyčistila, ja to uznávam. Isaac and his friends have been no trouble. I know they acted remarkably stupid, even by the metric of hot-headed teenagers. But now, they see the error of their ways. Vidia chybu. Them being here, instead of bleeding out among the rocks at the garden, or frozen on those nightmarish pillories, is what true justice looks like, Rick. Someday, we'll be able to let them out, and they will spend the rest of their lives working to better Colorado. Ja vlastne oni by skončili ako... Good luck out there. Ako zradcovia. Cíjovi... Oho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 h
oddelený. Isaac! What have I done? What have I done? This is a better justice than you deserve. Hey. What have I done? Okay, takže... Funguje to len takto, že sú vo väzení a ani nemusíme nič robiť? Alebo niečo podobné? Okej... To sme už videli, no. V pohode. Ale počkať. Môžeme to odomknúť? Zabavuje sa! Zabavuje sa, Hope, máš smolu. Á, naše vlajočky a všetko, no super. Takže ako som... A počkaj, ešte jedáleň. No už je to tu upratané. Ešte by sme museli zabezpečiť nejako dobré teplé jedlo do žalúdkov, nie? Á, opravte toastovač. Ó, takže sa to Wow! Opravovač toasterov. Zvyšíme si schopnosť o jedno. Super! Dobrá práca, Axel. Hej. No dobré ľudia, myslím si, že to na teraz stačí, je to taká pohodová epizódka. Neriešime ešte tieto veci, ukážte ten mission log. Takže Full House, to vyriešime touto vedlejšou úlohou, aby sme tam dostali šéfa zbrojnice, to by sa hodilo. Frontier Justice, no to je to, čo chce Lucia, len nemáme level 18 a minimálne, keď nebudeme mať podobný level, tak tam nepôjdeme. Myslím, že to bude fungovať ako vždy, že o jednu úroveň menej alebo dva je v poriadku. Co pak tu máme, no? Budeme to musieť nejako regulovať. Dobre, na budúce sa poďme pozrieť teda do toho, na tie veľké problémy v malom Vegas. Lebo je to vedľajšia, začneme teda vedľajšou. A potom by sme išli teda za tým Gideonom, alebo ak nám niečo nepríde ešte do cesty. Toto vidíme, že je zelené, to znamená, že to je príliš ľahké pre nás. Sivé je, že to zvládneme. Takže tam je takéto hodnotenie úrovni červené, že nemali by sme tam ísť teda. Ak teda nečitujeme alebo niečo, tak to nezvládneme. Dobre. Ja ešte medzi epizódami sa pozriem a porozdeľujem zbroj. Toto sa mi strašne páči, táto mechanika, že... V podstate mohol by som mať tento klobúk, ale mám tie bonusy a môžem to zakryť a mať výzaž, akú chcem ja, to sa mi strašne páči. Ja nás potom priamo prenesiem k tomu malému Vegas, aby sme tam zbytočne netestovali. A pozrieme sa tam na budúce, takže ďakujem za pozrite tejto epizódy, v popise videa máte pár počúvaných kanálov a... Ideme ďalej ľudia, naše veliteľstvo vyzerá už celkom v chodu.
grécky sa o to stará. Môžeme najať, je tu kuchár alebo čo? Sakra. No sakra, to má pravdu, potrebujeme kuchára. OK, ľudia, tak sa zatiaľ majte.